I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step. Čus, takže slubované video o fitness strave. Dneska vám ukážem, ako sa robí proteínové palacinky. Takže ukážem vám, čo potrebujeme k tomu. Vajíčka, mlieko, ja mám tu 3,5% sa objeme, takže pôda a proteín. A uvidíme, aká to bude mať, akú to bude mať hustotu a podľa toho to zahustíme múkou, špaldovou. Takže ideme na to. Dáme si 3 dl mlieka. Vylejeme si to do šejkra, aby sme vedeli. Je to tam. Mliečko si odložíme. Teraz tam dáme vajíčka. Ja dám 2, lebo mi to tak sedí do kalórií. Jedno, druhé, vajíčko, tak, mám zamastené ruky, tak vždycky mám utierku po ruke. A teraz váha a ideme tam dať proteín. Takže dáme si 30 gramov proteínu. OK. Teraz to skúsim rozmiešať, no uvidíme, či sa mi to podarí. Asi hej. Ak vidíte, je to veľmi jemné, tak je to zahustíme ešte špaldovou múkou. Ale kto nemá špaldovú, tak si započíta kalórie a dá sa obyčajnú. Hej. My máme špaldovú. A neviem, kde je. Tak sa tu. Vzadu. Tu je moja múčka milovaná. Na svete najkrajšia, taká pekná špaldová múka. Takže dáme si to sem. A pridáme si múku. Skúsim tam dať 20 gramov, 30. Tak to sa mi nepodarilo. Tak nevadí, dali sme tam 60 gramov. Tak to som zvedavý, ako to bude vypadať. Ona bola trošku zhustená, no a to čo? Nevadí. Skúsime to rozmiešať a možná to bude ešte luxus. Budeme mať aj také sacharidy tam, takže. Ako moje kuchárske umenia sú na podobrazu. Ja mám rád jedlo, keď je to rýchle a dobré. A nemusím sa s tým dlho srať. To asi každý. Ale
pomaly sa to zrušťuje. Čo povieš? Dobre. Môže byť? Tá, asi je. Moja kuchárka na všetko. Zapni si platňu. To hneď sa rozohreje. Tak, ešte to skúsim. Ešte to trošku. Tak. Také to je hrudkovité. Čo už? Život je krutý. Ešte asi pridáme múčku trošku, ne? Porada. Skúsime. A keď mi to príde múčku? Skúsime pridať ešte trochu múky, ale už asi len lyžice. Asi tak. Takých 15 gramov. Tak. V takomto veľkom množstve to robím poprvé. Vždycky som si to robil tak na dva palacinky. Takže v takomto veľkom množstve poprvýkrát. Inak to vonia dobre. Arašidové maslo, príchuť proteínu, takže to vám je iný luxus. Možná mixérom by to bolo lepšie, ale to mám mixér, nech sa dá do mixéra. Ja mám, ale nechcem sa mi ho vyberať teraz. No, to by sme mali. Vybereme si starú panvicu, lebo na nej sa mi robí najlepšie. Čo vám poviem. Zapneme si to na 9. Na 9. Dáme si tam olivový olej, aby nám nič neprihavrilo, hej. Kvapneme si, nie veľa. Dá si tak. Tak. A rozmaznem si to s týmto po celej tej panvici, aby sa mi to neprilepilo. To by sme mali dať, asi si zoberieme naberačku k tomu. Ak dáku nájdeme, tak naberačka tu není, tak to musíme vyliať ručne. Takže tak, ešte to premiešáme pred. Ale musím povedať, že prtrná palacinka je fakt luxusná. O tom nie je pochyb. Takže ideme na to. Vylejeme si tak. OK. Takže vyzerá to takto asi. Tak. No a teraz počkáme, kým to trošku dostane takú hustejšiu podobu a potom to prehodíme cez seba dozadu a už to nenájdeme nikdy.
Takže zoberiem si dáčko. Tak. Chystáme si taký tanierik na tie naše palacinky milované. Inak potom si to môžete natrieť arašidovým maslom, zakrútiť diabetickým cukrom, keď ste v diete, keď nie ste v diete, môžete kľudne lekvárom, ale započítať si do kalórií, alebo tvarohom, proste ako chcete. Okay. To ešte nie. To ešte není. Takže pomaly sa to... Dúfam, že sa mi aj podarí. Co? Co? Druhá platňa je lepšia, čo platňa... Palacinka? Nie, nechcem ten. Chcem tento. Ale ja to neviem obrať. No, ono to za chvíľu. Vôbec sa nelepí, paráda. Ja musím ten stred ešte. Takto si nožíkom dáme po strane, ako klasicky robíte palacinky. No a ono sa vôbec ani neprilepí, paráda. Ale musí proste prepiesť, no. To je celé kúzlo. A ja som asi tú pane musel sa najprv rozohrieť, akým sa ona rozohrieje. Vidíte, vôbec není prilepená, takže to je dobré. Sa mi páči. Takže za chvíľu ideme na to. Okamih, na ktorý všetci čakáme. Prevrátiť palacinku na druhú stranu. Najdôležitejšia vec. Takže ako to robím ja? Teraz vám to ukážem. Dúfam, že mi to vyjde. A keď nie, no, tak bohužiaľ na budúce. Takže zoberieme si na kraj palacinku. A klasicky si ju prehodím iba. No už aj prehodila. Trošku je tam dlhšie, ale takto to robím ja. Takže asi tak. To je luxus. To sa bude jesť. A potom budete mať gejny z toho, riadne gejny. Takže pozrieme sa z druhej strany, ako to vypadá. Ale najprv si ju položíme. Tak. Tak. Otočíme, pozrite, v pohode tvrdá. Krásna palacinka. Chceme si urobiť palacinku číslo 2, ideme na to. Takže zase olivový olej, zapneme si trúbu, zapneme si platňu. Olivový olej. Vymažeme si to. Klasicky si to potom, aby sa mi len nepripálila, nedávam tá 200 litrov oleja, proste len tak, aby sa to nepripálilo. Tak. Kým sa mi to trošku zohreje, tak si premiešame
tie naše proteínové palacinky, aby nám rástli nejaké tie bicepsy. Asi tak. Ale vonia to suprovo. Arašidové maslo proteín dodáva takú chuť, že až. Takže asi tak. A vylejeme si to tam. Tak. Vždycky si robím také palacinky akurát. Ako nejaké veľké a potom ich ťažšie vám je sa prehadzovať. Takže vylali sme si, počkáme, kým to stvrdne, trošku nožom odujeme krajíky, prehodíme to, opečieme do zlatova druhú stranu, hodíme na tanier a máme. Proste otázka 15 minút, hej? A máme vypečené palacinky. A plnenie arašidovým maslom alebo tak, to už je detail proste. Takže nič strašné. Kalórie na jednu palacinku, alebo kalórie vám dám tú do rohu a to bude celkovo, čo som robil. Čiže tam bolo 2 vajíčka, 3 deci mlieka, 3,5%, 80 gramov špaldovej múky, alebo celozrnnej múky, ale môžete dať aj, no to je špaldová múka vlastne hladká, môžete tam dať kľudne aj inú múku, keď nemáte špaldovú, hej. A vypočítajte si celkovo všetky ingrediencie a potom, koľko má tá palacinka gramov, no tak automaticky, že to vydelíte, hej. Ale ja si to robím tak, že si všetok ten materiál, čo tu mám, spočítam kalórie a započítam si do príjmu. Čiže keď to bude mať všetko, dajme tomu 600 kalórií, tak si to dám 600 kalórií a proste sa nestarám o nič. A tú plnku arašidové maslo alebo lekvár, tak to si potom tam dodám. Takže dajme tomu aj s plnkou, to bude mať 700 kalórií a to si celé zahrnem do jedálnička. A vyjde mi, dajme tomu 3-4 palacinky, no a mám. Vystarám, nemusím sa starať, proste mám 700 kalórií, zadám to do jedálnička a podľa toho jem ďalej. Takže asi tak. Takže čakáme. Takže vidíte, že dá sa jedať zdravo a dobre. Tie proteínové palacinky s tým arašidovým maslom sú fakt vynikajúce. A ešte keď si tam dáte arašidové maslo duplom, alebo lekvár, alebo ja neviem, nejaký ako protonela sa to volá, to môžete vidieť aj v Lidl, aj to je tiež dobré, takže akože fakt je to luxus. Strávite u toho viacej času, ak u vločiek, lebo vločky len dáte variť, dáte tam ingredienci a čau, nemusíte nič piec, hej. Ale keď chcete mať dačo in, dačo lepšie, sladšie, tak sa trošku musíte potrápiť, no. Ale stojí to za to. To vám poviem. Z toho nám porastú bicepsy a tricepsy neskutočne. Vždycky si to takto odujem, ale ona krásne raz zase idem ju prehodiť, ešte nie je až taká, tak, ona mi už zčernieje, ale je tam ešte len chvíľu. A druhá strana len tak dozlatúva. Takže tak, zoberieme si tanierík. Takže máme už druhú palacinku.
Není problém. Takže toto sú proteínové palacinky, každý si ich robí podľa seba, koľko, ako mu sedia kalórie, čiže ja som dal 3 deci mlieka, a ty môžeš dať 5 deci mlieka, môžeš si dať 4 vajcia, môžeš urobiť, dajme tomu, viacej tých palaciniek, môžeš si dať viacej múky, alebo menej múky, viacej proteínu, menej proteínu, každý podľa svojho jedálnička, podľa svojich kalórií. Ale musím povedať, že je to fakt dobré, chutí to fakt sladko a luxusne. Takže, keď chceš jedálniček na mieru, dole pod video máš kontakt na mňa, Facebook, Instagram, e-mail. Vymyslíme, ako zlepšiť postavu a tvoj celý život, lebo postava robí veľa v živote. Nie až toľko, ale predsa. A ak sa ti video páčilo, daj like, daj odber, lebo takéto videá to budú viac. A zdieľaj to video na Facebooku. Takže zatiaľ sa majte a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čus. Čus, takže ešte vám chcem ukázať moju ponku, ktorú si dávam na tie proteínové palacinky. Takže miska, otučený tvaroh, zoberieme si lyžičku. Ten tvaroh si vysypeme do tej mističky, to je asi jasné každému. Takže klasický tvarov do mističky, celú vaničku, to je takých 250 gramov. Tak, 250 gramov. Tak. Teraz. Škorica. Klasická omletá, posypeme si to škoricou. Tak. Rozmiešame. Ono bielý tvaroh po tej škorice, ak to tam dáte, už bude biele, ale už bude hnedý. Dostane takú fajnú farbu. Tak. Ďalej, holandské kakao, tak, zaoberta arašidové maslo, ale len tak asi tak dávam ja za lyžičku, hej. Tak to si dáme, premiešame si to. No, vyzerá to asi tak. A máme zdravú ponku do tých proteínových palacinky. Má to dosť bielkovín. A ten tvaroh nemusí byť až tak osladený, lebo to arašidové maslo to osladí, ale nie až tak. Ale tá škorica kakao to dodá trošku inú chuť. A tie palacinky sú sladké, takže s tým tvarohom sú úplne že suprové. Takže toto by bola moja ponka. A stretneme sa u ďalšieho videa. Daj odber, daj like. Čus. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.